Hier, ktoré sa odohrávajú vo vlaku, je ako šafranu, no táto mala tú smolu, že vyšla v Európe rok po 3. Resident Evil a k tomu sa na neho podobala. Dnes ju už nikto nepozná, tak si poďme o nej niečo povedať. Jack, the ambassador is missing. I found his secretary unconscious in the VIP room. Calm down, Christina. Stay right there by Mason. After we get the ambassador's wife and daughter out, I'll come over. Roger. But my husband? Chase the Express je akčná hra, ktorá vyšla na PlayStation v roku 2000. V Amerike bola známa pod názvom Covert Ops Nuclear Dawn a vyrobila ju spoločnosť so zvláštnym názvom Sugar and Rockets, čiže cukor a rakety, a bola založená 14. októbra 1997 Akirom Sato a Tetsuji Yamamotom, čiže Japonci. Vo svojej krátkej trojročnej existencii stačila vyprodukovať 9 hier a všetky vyšli na PlayStation, pretože ju vlastnila Sony. Hlavný hrdina je nevýrazný a celú hru som v podstate nevedel prísť na jeho meno, len nejaký poručík. Budete teda hrať za lakerského amatéra, ktorý ako jediný prežil výbuch helikoptery. Zoznamte sa prosím s poručíkom Jackom Mortonom, vojakom NATO, ktorý má za úlohu zachrániť francúzskeho ambasádora a jeho rodinu, ktorá cestuje z Petrohradu do Paríža. Pôvodne bol eskortou tohto Francúza, no vlak prepadli teroristi prezývajúci sa ako rytieri apokalypsy. Tých vedie bývalý agent KGB Boris Zugorský a od NATO požaduje $20 biliónov a bezpečný prechod do Francúzska a na oplatku nezabije ambasádora a jeho rodinu. S Jackom musíte získať späť kontrolu nad vlakom, zastaviť teroristov, ktorí chcú vypustiť jadrovú zbraň, no a zachrániť rukojemníkov. Hračka. How many of your units survived the attack? None! Only me! Only you can make all this world seem right. Hra ako taká je v podstate lineárna, čiže vyriešte jeden problém a na hlavu vám spadne ďalší. A toto opakujete do konca. Zistiť, kam máte ísť, je jednoduché, stačí zavolať šéfke a spýtať sa. Postav tu nie je veľa a dali by sa spočítať takmer na jednej ruke, ak by vám narástli ďalšie 2 prsty po silnej radiácii. Stretneme čaju blondínu Kristínu, ktorá je drsnejšia než celý squad teroristov. No dobre, neskôr sa dozvieme, že je to tiež agentka. No a z ďalších postav to bude napríklad ranený seržant Billy alebo samotný ambasádor. Celá hra sa odohráva vo vlaku, ktorý je zložený z 15 vozňov. Niektoré vozne budú zavreté, niekedy sa musíte presunúť do ďalšieho vozňa cez strechu, to znamená, že budete hľadať prístupové karty, kľúče alebo riešiť ľahké puzzle, čiže hľadať predmety, ktoré následne použijete na nejaký predmet vo vlaku. Napríklad vyrobíte správny typ krvi pre raneného seržanta, či použijete infračervené okuliare, aby ste videli laserový alarm. A zostrelíte si aj zo pár helikoptér, či si zajazdíte s vlakom, no a vtedy mi hra padala a neviem, či to bolo ňou alebo emulátorom. Hrateľnostne sa Express podobal najviac na Resident Evil a naivne som si myslel, že to bude ako Siphon Filter alebo Metal Gear Solid, pritom Snakeovi zvonil telefón oveľa lepšie a k tomu boli nahovorené všetky dialógy. Tu ako si chýbajú. Takže je to skôr horší Resident Evil. Inventár máte 8 miestny a pri saveovaní sa dajú vkladať či vyberať predmety z úložného boxu. Veľkosť inventáru je dostačujúca, pretože karty alebo iné predmety, ktoré raz použijete, môžete nechať v boxe a viac sa o ne nezaujímať. Zo zbraní máte zo začiatku len pištol a po čase môžete používať dve naraz. Nájdete aj MP5, útočnú pušku FN FAL alebo granáty. Nepriatelia naopak na vás budú posielať klasické ľudské jednotky a ich sila sa líši podľa farby, no a zabojujete si aj proti robotom. Je tu väčší typ s rotačekom a menší, ktorý zvykne vybuchnúť. No a potom sú tu míny, ktoré líšiacky oklamete kotúnem do strany. S bosákmi budete bojovať veľmi často a niekedy aj hneď po sebe. A veľakrát nebudete mať muníciu. Tá sa tu zháňa veľmi ťažko, pretože spadne len z niektorých nepriateľov a po vlaku je jej málo. Neviem, či to závisí na výbere obťažnosti, ale aj keď som s muníciou veľmi šetril a nepriateľov som zabíjal hlavne pestiami, mal som jej nedostatok. Pritom si veľakrát kvôli rozmazanej grafike alebo zlej kamére nevšimnete, že na zemi niečo leží, napríklad lekárnička alebo zásobník, a tieto veci vám v súboji potom budú chýbať. Čo sa týka variability bossov, ako prvý to bude starý veterán z kušov, ktorý je veľmi ľahký,
Potom plameňometník, do ktorého musíte vystrieľať všetky svoje náboje a okrem toho vie strieľať ohnivé vlny po celom vlaku, takže mu neujdete. A pritom hra zachádza až do fantasy. Či je tu borec s energetickými pištolami, s ktorými vám nad hlavu vyvolá šutre. Pritom bossov zraníte len v určitej chvíli. To znamená, keď dokončia svoju animáciu strieľania. Alarm sa spustí len, keď budete chcieť otvoriť zlou kartou dvere, no v tejto hre modrú kartu musíte použiť na červené dvere. To je paradox. Keď spustíte alarm, príde jeden nepriateľ. Keď budete strieľať na nepriateľov hoci kde vo vlaku, alarm sa by the way nespustí. Môžete síce nepriateľa umlátiť, ale váš hrdina má útok pozostávajúci z 2 úderov, no a potom je na rade protivník. Nedá sa uhnúť, takže melee taktika je nefunkčná a treba sa spoliehať hlavne na strelné zbrane. To v prípade, ak stále stlačate melee útok. Keď si ho načasujete na nepriateľovú animačku a nebudete používať svoje kombo, ale len prvý útok, môžete ľahko nepriateľa udolať a hru v podstate rozbijete. No a tichý prístup tu neexistuje, to znamená, že si nemôžete dávať sneak killy. Stealth sa tu dá použiť jedine, ak chcete nepriateľov obchádzať, no nebojovať s nimi. Pri skrčení a následnom chodení je divná animácia. Celkovo v tejto hre sú animácie toporné, ako by ste chodili s dreveným panákom, ktorý nemá klby ani kosti. Najhoršie je, keď vás nepriateľ uvidí, vy ste v pohybe a začne sa meniť kamera. Vtedy sa hra sekne a nemáte šancu s tým nič urobiť. To isté sa deje pri súbojoch. Vy ho máte v merku, chcete ísť bližšie, sekne sa hra, zmení sa kamera a vy ho nevidíte. Vždy, keď sa zmení kamera, sekne sa hra. Postupne ma to začalo štvať čoraz viac. Nie len, že sa za každým načíta hra, keď prejdete do iného vozňa, ona sa načíta aj počas zmeny kamery. To prvé pochopím, bolo to bežné aj u Resident Evil, to druhé už nie. Hudba je výborná, filmového charakteru a využíva symfonický orchester. Čo sa týka konca, ten sa líši podľa vašich rozhodnutí, ktoré počas hry urobíte. Napríklad ak zachránite alebo pomôžete tej alebo tej osobe, je koniec iný. Chase to Express dostávala ako nadpriemerné, tak podpriemerné hodnotenia. Nemecky hovoriacim ľuďom sa hra viac páčila, naopak GameSpot hre dalo 53% a IGN 48%. Obe recenzentské weby hru prirovnávali k Resident Evil. Ja osobne som mal tiež rozporuplné pocity. Hrať ju v tom čase na PS-ku, mal by som asi oveľa iné spomienky a bral by som ju inak.